POVA PDFs sa nahadzuje v rámci e-papier PDF issues buď ručne, alebo automaticky prostredníctvom PDF import bot. POVI manuálny import. Prejdite myšou na symbol plus a vyberte položku Pridať vydanie. Kliknutím na tlačidlo Browse, Prehľadávať, vyberte PDF zo správneho adresára v počítači. V závislosti od veľkosti PDF môže nahrávanie trvať niekoľko minút. Po dokončení nahrávania môžete zadať názov nového vydania, jazyk a dátum vydania. Pred nahrávaním si prosím všimnite naše pokyny pre PDF. Ďalšie podrobnosti nájdete v našom centre podpory. 1. Automatic import. Vyponok kliknite na e-paper, PDF a PDF import bot. Získajte prístupové údaje existujúceho servera SFTP alebo FTP. Zadajte požadovanú e-mailovú adresu, na ktorú chcete dostávať upozornenia v prípade chyby. Zadajte nasledujúce informácie. -f uzvrft. Základný adresár alebo cesta na prístup k priečinku na serveri. Meno používateľa. Heslo. Teraz môžete otestovať spojenie medzi naším systémom a serverom FTP. Ak to chcete urobiť, kliknite na položku Testovať pripojenie. Uložením zmien aktivujete importér.